Materskú dovolenku vnímam ako významnú vec, ako projekt alebo problematiku, ktorej je potrebné sa naozaj venovať a nenechať ju ľahostajnou. Sám som si to prežil, sám som to zažil, nie na vlastnej skúsenosti, ale na skúsenosti mojej manželky a na skúsenosti mojich detí. Chcem, aby sa o tých veciach zdieľali informácie, aby sa ľudia navzájom inšpirovali, aby firmy možno mali lepší prístup, zároveň aby aj tie matky na materskej nenechali situáciu len na voľnom prístupe, ale aby si veci riadili. Práve preto hovoríme o tom, že materská dovolenka môže byť aj projekt, ktorý začína, a toto je to dôležité, tým, keď žena ohlási zamestnávateľovi, som tehotná. Odvtedy sa všetko pripravuje. Čím lepšia príprava, tým ľahší návrat. Na materskú dovolenku sa veľa ľudí díva z dvoch pohľadov. Jeden pohľad je, nech si to ženy riešia absolútne sami, je to ich záležitosť. Druhá časť sa díva na to, ako im to vieme zjednodušiť. Ako im to vieme zjednodušiť nielen preto, že nám záleží na tom, ako to tá žena zvládne. Téma materskej dovolenky je naozaj vnímaná v rôznych rozmeroch. Stretol som sa s pohľadom, že žena po materskej je naozaj druhotredný tovar, ale stretol som sa aj s pohľadom, ktorý hovorí, že žena po materskej sa vráti omnoho skúsenejšia, má lepší time management, vidí lepší pohľad na firmu, lepšie vie pochopiť ľudí, prínosnejšia pre firmu tým, že sa naživo díva v iných spojitostiach a súvislostiach. Toto keď si ľudia uvedomia,